Zdravím vás, Metin Master. Takže toto je naše prvé video s Metin 2 Hammer. Takže pustíme sa do toho. Ako môžete si všimnúť, ideme hrať za Suru. Jedna, dva, Pindy. Joj. Kričí to, počkajte. Môže byť? Ak si budete chcieť so mne zahrať, tak vám dám do popisku túto stránku, skáďal tento Metin stiahnuť. Nájdete ma pod menom Šuška QQ. Budem jazdiť sem tam. Ak chcete, tak si môj. Tak môj Skype budete mať tiež v popisku videa. Sem tam si tu zahráme aj Counter. Sem tam. Ale pardon. Ale ešte aj takú jednu, neviem, ak sa volá. Volá sa, je to na internete taká hra, že Kings and Legends. Taká hra. Idem do mestečka, pozriem, čo tu mám. Tu máte môj výzbroj. Saby Universe od 155-ky. Max HP. Bonusy. Tigris. To som vždy chcel dať, to som nenávidel. A ak takto vie, ako toto, že už to takto hrával a vie tým poradiť, že ako sa dostať do Metin Landu, tak to môžete napísať buď do popisku, alebo mi na Skype povedať. Budem rád, keď si s takým zahrám, lebo kamaráti, že to je hlúposť a tak, ale podľa mňa nie. Ja som hral aj normálny Metin, kde ste normálne expili, mal som tam meno Dennis 987, alebo neviem ako. Ale dávam, ak budete chcieť, tak ja vám dám postavu. Lebo ja ju nechcem. Lebo ja to toľko, nie, prečo. Shit. To nemám ale kvôli tomu, že sa to načítava. Teraz sa mi načíta, ich je tu veľa. Tak, super. To je také brnenie. Dali ma práve do ryti. So. Restartnem. Meč. Wow. Naša kira. Všetky tu mám pekné zbranie a tak ďalej. Ak si tu chcete zahrať normálne, tak si ho to ťažko, lebo sa tu neustále zabíja. Čo som hral? Dori, ti to má takto budeš srať? Fuck. Som to nedoriešil. Pindy. Proti Surám určite musím mať dačo proti Surám. Toto ma takto vychodáva. Ja si chcem pozrieť také brnko alebo kostým. Shit. Beta version. Hairstyle. Pokud si dáme hlavičku. Takové. Kostýmy. Napadám. Bum!
Do prdele s tebou, počkaj, ja ťa chytím, ty bastard malý. 10 sekúnd po tradovaní. No tak. Tu vyzerá to oblečenie. Ja viem, vyzerám kokoko. Ja mohol by som si tam dať takú trúniku a tak. To má pekné brnenie. Inteligencia Strange. A idem si tam dať ešte také kamene. Ó, toto je pekné. Pekné brnenie. Ale musím tam ísť rýchlo, lebo ma to dajú. Stone. Ježiši. Ty vole, prestaňte. Bastardi. Bohatstvo. Čiže ja sa musím regenerovať. Dariti. Regeneration. Tu máte, ja to nechcem, mám svoje brnko. Tak. Mám na ňom max HP plus 30 000 plus... Oh shit, ja si tam chcem dať iné veci. HP tam veľmi nechcem. Defense. Max HP, life energy. Môžem tam dať inteligenciu a max HP. Chcem tam mať domnú prúmku. HP regeneration 100%. Kurník. Krista. Dexter life energy. Do riti, pohni sa. Max HP. HP regeneration. O, čo je? Zaka aspony. Da to si chce dať súboj. Para pár. Srať. Shit, rýchlo bežím radšej. Teraz. Rýchlo. Tak. Stiel som to. Špeciálny teleporter. Počkaj, to ma neportne náhodou do tejto... No, to som si dobrý typol. Hudba na 100%. Ubijem tu takoho. Ale ja som dobrý. Čo som vždy chcel robiť? Chcem hrať normálny metin. Takto. Počkaj, tu vám ukážem čo. Tu bol taký jeden bastard. Hej, takto. By ste išli. Tak. Takto. Tu som s kamarátom expil. Tu by mohol byť jeden bastard. Tu by mal byť, kde. Tu by sa mal taký bastard. Fucking. Ja si idem privolať k sebe. Dievčatka, no poďte. Veď vy schytáte, počkajte, ja idem dole zo zvieratka. Bum, bum. Wow, vy mi dávate teda. A ste ma nasrali. A drm. Vy ešte žijete? Bum, bum, bum. Môžete ešte srať tu. Kde je ten bastard, lukostrelec? Ty kokos, dlho som nevidel metiny. Aha. Tu je. Je toto on? Nie. Tu býval tiež jeden bastard, tento veľký
Prestal mi to natáčať. Takže ja to... Takže mám asi drpím. A tu je veľké B. Bastard veľký. Tu máš ty bastardo. Tu máš ty bastardo veľký. Na hubu. Tu máš... Ty sa ma dotkneš ešte. Ja ty dostaneš. Drp. A ešte ty na hubu. Bum. Ty ešte. Drp. Tam máš. To je Kult Arena. To je teleporter. Vianočná hudba. Dávam to trávo. Yes. Sexica. Tá vianočná hudba mi... Ježiši. Dobre. Sú teleportéry. To je oblasť Bakra. Aspoň si ja myslím. Sa nevyznám. Ale ja som prišiel v miery. Shoot. Hej, ty si tu čo? Slubáder. Kto to predával tie krumpáče? Taký ten bastard jeden. Ja sa odportnem. Kde sa to dá odportnúť? Do Gino a má 2. Tam jeden bastard predával krumpáče, tak si ich viem. Dobre, krumpáče. Bastard jeden. A Bakra. Počkaj, nie, inak si ma nevšimnul, lebo som v Riti. Idem v Riti ako ten najväčší riťoš. Kde buzerant? To tu býval, že ťaží. Zase teleportéry. Zase tá stará dáma. Čo ho ona rozdáva. No tak. Tu by som ukončil dnešnú časť, dnešný diel. Tak ako som vravel, uvidíme sa na Metine, kto bude chcieť, a uvidíme sa na budúce. Čaute.